V polovici druhého storočia nášho letopočtu a ako dcéra veľmi významného vtedajšieho čínskeho hudobníka, ktorý bol zároveň veľmi dobrým priateľom generála Cao Cao, ktorý sa neskôr stal cisárom po rozpade chánskej ríše na tri samostatné ríše, cisárom v jednej tej samostatnej ríši. Čiže ona ako dcéra tohto priateľa, tak významného čínskeho generála vtedajšieho, bola dvornou dámou na cisárskom dvore. Jednoducho žila vo svojej mladosti vo veľkom blahobite a pretože jej otec bol nielen hudobník, ale aj veľmi významný literát a veľmi vzdelaný človek, mal obrovskú knižnicu na svoju dobu. Takže táto mladá Cchajventi, vlastným menom Cchajen, to Cchajventi to je literárne pseudonym, vyrástla vo veľmi vzdelanú ženu. A v tých časoch na severe, nad Čínou, na území dnešného Mongolska a celého toho Zaaltajska sa rozkladala veľká ríša, silná ríša prapredkov Hunov, takzvaných Xiong, prapredkov Hunov, ktorá v tom 3. storočí už pomaly strácala na svojej sile, ale ešte bola stále tak mocná. To boli bojové kočovné kmene s veľkými stádami pastierskými dobytka, ktoré občas prepadávali Čínu ako bohatú agrárnu ríšu, vyplienili ju a odniesli si ten len do svojich. No a tak jedného dňa takto prepadli hlavné mesto čínskej, vtedajšej ešte chánskej ríše, vyplienili ho a medzi všetkým tým, čo si odniesli z ríši, bola aj táto dvorná dáma, vtedy približne tak 25-ročná, mladá Cchajen, neskoršia poetka Cchajventi. Odliekli ju až niekam na územie podľa tých jej správ, ktoré vo svojej poezii neskôr zachytila. Odliekli až niekam na územie dnešného Ulan-Bátora, lebo hovorí vo svojej poezii, že k Severnému moru, čo myslí tým Bajkal, že má bližšie Bajkalu než do Číny. Tak zrazu tu v tomto zajatí, napriek tomu, že toho náčelníka nenávidela a proste, že celý ten život Čína v 3. storočí už bola veľmi kultúrne vyspelou krajinou, to vieme z archeologických nálezov z obdobia dynastie Chán. Proste už boli aj technicky, aj mnohých hygienických. Jednoducho to bola civilizácia, kultúra, ktorá, keď ju porovnávame so životom u nás v 3. storočí, tak asi sa tí Číňania nemajú za čo hanbiť, že možno v mnohom boli ako elegantnejší a kultúrnejší než život v 3. storočí v Európe. V tomto hunskom zajatí prežila 12 rokov. Porodila tomu hunskému náčelníkovi dvoch synov a po 12 rokov Čína, ktorá sa medzi tým rozpadla na tri samostatné ríše po páde dynastie Chan, tak tento cisár Cao Cao sa snažil mierové rokovania s
s tými kompúrnami, aby neprepadávali jeho ríšu, neplienili ju, tak za určité, proste na základe určitých tých proste dohodnúť s nimi mierovú zmluvu. A v rámci tejto mierovej zmluvy, pretože Tchajventi bola dcérou jeho priateľa, hoci už tedy mŕtvého, tak v rámci tejto mierovej zmluvy za veľký, ja neviem, za voz zlata alebo za nejaké veľké odškodné, vykúpili aj Tchajventi. Táto delegácia, ktorá prišla dohodnúť mierovú zmluvu s Hunmi, mala vykúpiť aj Tchajventi, ale bez jej detí, lebo deti, tí synovia boli deti Hunov a pre Číňanov proste to boli barbári, kočovníci. Takže ona po 12 rokov života, ktorý opisuje, písala tam pláče, napísala 18 pláčov. Tento bol posledný, čo ste práve z tých 18 pláčov, čo ste práve počuli, opísala v tom celý svoj život, celú svoju nenávisť voči tomu životu, ale zároveň aj rodiacu sa lásku cez tie jej deti prišli vykúpiť, tak zrazu, keď sa dozvedela, že ale áno, zoberú ju, ale bez detí, tak za žiadnych okolností nechcela odísť, chcela zostať s deťmi, lenže to výkupné čínske bolo také vysoké, že Huni si proste nedovolili to neprijať. Takže jednoducho naložili ju do koča, odviezli ju. Potom ešte prežila vyše 20 rokov v Číne. Napísala ešte dve poémy o utrpení a zúfalstve, pretože tá jej bolesť za jej synmi ju veľmi poznamenala, ale nikdy už potom nič o tých svojich synov sa nedozvedela. Vlastne zomrela vo vysokom veku v Číne ako veľmi uznávaná a dodnes z celej tej klasickej čínskej ženskej poézie, pričom v Číne bolo neskôr veľa významných poetiek, tak toto jej básnické dielo sa považuje za proste klenot čínskej klasickej poézie. Je veľmi uznávaná a je zaujímavé, že ona sa narodila v roku 162 a presne 1000 rokov po jej narodení sa v Mongolsku, sa už potom ako v rodiacom sa Mongolsku, sa narodil Džingis Khan, ktorý na to, že sa narodil v takom ešte nekultúrnom prostredí, tak ako by mal zvláštne gény určité, pretože dnes, keď celú tú jeho schopnosť dostania sa až po Ostravu, našu sa jeho vojska dostali, tak je považovaný za úžasného stratéga s takými zvláštnymi génmi. Takže takú určitú paralelu v tej knihe som urobila až k nemu, že možným pravnukom, pretože tí jej synovia zostali tam a teda neskôr tam vládli a mali svoje deti a ďalej deti, že môže byť aj tá taká kultúrna genialita prenesená z tej úžasnej Tchajventínej geniality do tohto veľkého svetového stratéga, ktorý
dobil svet. Cestou, ktorou ju odvliekli Ľuboni. Áno, to bola aj ideá. To je ideá tej knihy, to práve predstavuje tú náročnú cestu. A ja len kúsok nechcem, si to prečítajú, nechcem hovoriť, ako si sa pachtila, ale musím to prečítať len kúsok, lebo to je veľmi, veľmi náročná astúra. Tak, čarovné zvuky flauty v horách nad Čangánom. Ak niečo poviem nesprávne, tak prosím mi prepačte. Každá civilizácia má svoju pôvodnú kolisku. Čína si ju aj napriek obrovskej rozlohe vytvorila v povodí rieky Bej, na ktorej brehu sa nachádzali jej pôvodné, dnes už neexistujúce hlavné mesta. Čokinský Xi'an, ja by som radšej tie hlavné... Xi'an preskočila, lebo si urobili. Podnebie je tu drsné a najmä v lete sa o tejto časti severozápadu historickej Číny hovorí ako o jednom z najhorúcejších miest, často takom horúcom, ako juhovýchodný Wuhan či Changsha. Stojím na úpeti posvetnej hory Huangshan, vzdialenej len pár desiatok kilometrov od niekdajšieho hlavného mesta dynastie Zhou, od Changanu, dnes známeho ako Xi'an, ktorý bol vo svojej dobe jedným z najväčších miest sveta. Horúci vzduch preniká do pľúc a reže v nich ako rozžeravená píla. Cez oči sa tisnú kropaje potu a štípe tak, že už skoro vôbec nevidím. Konečne chápem, prečo mi miestni odporúčali ísť na tieto magické hory v noci. Lenže to by som z nich asi veľa neuvidel. Teraz si musím vybrať buď toto teplo, ale nádherný výhľad, alebo príjemný chlad, ale v temnote. No kocky sú už hodené. Tak prosím, porozprávaj trošku o tom výstupe a prečo. Ja by som možno že začal trošička úplne z iného, z iného punktu, pretože táto kniha vlastne je zložená z tých dvoch častí. Celý ten systém bol taký, že nájdime miesta, pretože ja som nechodil s cieľom ísť po tých miestach, kde vlastne sa tá Cajventy predtým prechádzala, ale nájdime v tých mojich zážitkoch, v tých mojich potulkách po Číne, miesta, kde by ona pravdepodobne sa mohla nachádzať, alebo mohla tak ďalej. Takže, pretože pochádzala z toho Čangánu, z toho hlavného mesta dynastie Han, ja som celú tú to putovanie po tých chodníkoch začal práve v tom Čangane a kúsok od neho sú Huashan, Kvetinové hory, ktoré práve majú takú špecifiku, že sa tam chodí v noci. Je tam nikto nechodí cez deň, pretože je tam úžasne, úžasne horúco v lete. No a práve nastala táto dilema, že ísť v noci, kedy teda tam idú stovky pútnikov, alebo ísť cez deň a si to teda zažiť to peklo, ktoré na tom Huashane sa dá zažiť. Hej. No a po prvej časti, keď som už fakt, že si nadával, že to je ako zlé, hej, mi tieklo v nosa, oči som mal zapálené všetko, tak naraz som počul flautu, hej, ktorá sa niesla po tých schodoch, lebo to vlastne celé ten výstup je po schodoch, tak sa niesla po tých schodoch. Ja hovorím, kto tu hrá na flautu v tomto pekle, hej, lebo to fakt bolo peklo. No a neviem, že či lepšie nebude, keď prečítaš ten kúsok o tej flaute, aby sme sa držali textu, ale bol to jeden z úžasných zážitkov. A v tom mi z diaľky začne do uši vnikať nebeský jemný zvuk flauty. Napadne mi, že sú to halucinácie z horúčavy. Zvuk je však stále silnejší a zreteľnejší. Strielkov, ktoré sa nesú v oblohe, cítiť radosť zo života i pocit slobodného ducha. Ten, kto ich vyľudzuje, ako keby do tejto hudby vdychoval neskutočne šťastný optimizmus a nadšenie. Je vôbec možné, že ja idem v neľudsky hroznej horúčave takmer skapať a niekto je schopný vyhrávať na flaute a vyjadrovať svojou hudbou toľkú krásu? Tľap, tľap, doplňajú hudbu rytmické zvuky pripomínajúce dopad bosých chodidiel, na kamene sa prerývajú hlboké vrásky od vyčerpávajúcej
práce, ale aj od neúprosného, ostrého, palčivého slnka. Napriek tomu však vyžaruje spokojnosť, potvrdená hudbou z veľmi jednoduchej bambusovej flauty. Oči prižmúrené do dvoch uzulinkých štrbinie zdôrazňujú hračovú blaženosť pri počúvaní nebeských trilkov. Zrazu spozornil a prestal hrať. Vycítil, že nie je sám a že o svoje nádherné chvíle, že sa o svoje nádherné chvíle s niekým delí. No, takže to je to, že tie moje stretnutia sú tam väčšinou s takýmito obyčajnými Číňanmi, hej, nie s nejakými obchodníkmi alebo s tým, ale proste s ľuďmi, ktorí tak ako ja tam prežívali ten svoj každodenný život. A toto bol fakt, že človek, ktorý, keď som ho videl, hej, tak to bol akože nosič, ale tak ako tatranský nosič, proste hrúdnik taký je, mal ako koň, strašne, strašne pekne rastený človek a niesol tie flašky s plechovky, hej, čiže nemali separovaný zber, ako máme my, ale proste tamto tí nosiči znášajú dolu. Takže takto je to previazané vlastne tá časť Cajventi s tými miestami, ktoré vlastne by mali ju priblížiť čo najviac, aby sme vedeli, že kde vlastne sa odohrával celý ten dej. No a symbolicky práve táto vaša próza, práve táto próza pána Čaplického, totiž to ten Cajventi v tom zajatí nemala nič iné, len flautu, ktorú si tam asi urobila a ona na ňu hrála celé, preto sa jej hlavné dielo volá 18 plačov hunskej píšťaly, že ona si podobne jak ten nosič. Takže akoby také niečo fluidum z tých o 1800 rokov neskôr v týchto končinách, povedzme aj pán Čaplický narazil na tie melódie, ktoré z úst iného človeka v inej dobe a v iných podmienkach, ale ten motív tam je. Ja by som ešte chcel jednu vec povedať k týmto, akože tvorbe, hej, ktorý v tom tá kniha vzniká, pretože človek alebo dnešní ľudia majú väčšinou zvyk opisovať, ja neviem, príhody z, ja som horol, tak príhody z lezenia alebo niečo také. A práve tuto z tej našej spolupráci s pani Čarnogórskou sa pre mňa dostala možnosť sa dostať do úplne iného odvetvia. Aj naraz som videl tú kultúru Číny, videl som tú históriu, videl som tam príbeh tej Cajventi, čo je práve super, že si môže človek takto rozšíriť oblasť a vlastne tým pádom sa tá kniha stala taká, ako myslím, pútavejšia než keby bol čiste turistický, hej, a že to práve to Cajventi je to veľmi dobre previazané. Myslím, že to cítiť aj z tých fotografií, ktoré pôsobia veľmi duchovne, priam až tak nadnesene. Si v jednom rozhovore spomenul práve, ako vznikla aj fotografia tej krásnej Cajventi. Som bola rada, keby si to povedal. Je nejaký svičný bod, ktorý nám prepojí tú grafickú alebo obrazovú stránku aj s tým textom. No a pani Čarnogórska hovorí, nejakú číňanku by sme tam potrebovali mať, čo hrá na flautu. Tak som si spomenul, že mám tam v tej svojej zbierke takú čínsku dámu, ktorá hrala na flautu. A pani Čarnogórska mi hovorí, Ježišmaria, takýto obrázok, viete, ona má flautu z úplne inej dynastie, hej, tak ja hovorím, že kto by si to dneska tu nejako všimol z toho, ako z tej našej generácie. No ale potom teda sme začali riešiť otázku, že teda dajme nejaké flauty, čo vyzerajú, že by to mohli byť flauty z dynastie Han. No a podarilo sa nám potom zohnať takéto, nechcem povedať, že modelky, ale ako náhodne také sličné číňanky, ktoré sa dali. Študovali v Bratislave. To boli študentky v Bratislavy. No a bola taká nejaká si výstava. Ja som požiadal potom človeka, ktorý vlastne organizoval tú výstavu, že či by mi mohli nejako sprostredkovať stretnutie s týmito dievčatami, aby som ich mohol potom do tej knihy zakomponovať a nafotiť. Takže to je v Eurovej v Bratislave. Na brehu Dunaja sú také trávy. Takže tú študentku slovenčiny,
čaplicky posadil do tých tráv s tou píšťalou a vlastne veľmi nádherne tú mladú Cajventi, ktorú v tých 20 rokov približne mohla tak vyzerať, keď ju oni uniesli a tá tvár. A potom tú tvár vlastne do každého do každej fotografie, ktorá je pri každom tom tlači, tak vždycky je tam niekde do toho ukrytá tá tvár. Pravda.